Teraz prechádzame do detskej izby, alebo môže to byť kľudne aj... Hneď vstup do izby, do chodby. Chodba. Tak, Miroslava sa budeme pýtať na všetko dôležité. Dobrý deň. Zdravím vás, dobrý deň. Máte sa? Ja som mám výborne. Výborne, aj my sa chceme mať výborne, ale to nám zaručí až pekné bývanie. Super, veľmi sa na to teším. Tak sa necháme presviečať, že ten byt je naozaj pekný, naozaj veľký, ale to si musíme obzrieť najskôr. Dobre, poďte za mnou. A môj návrh je, že by sme hneď sa zastavili tu. Som unesená. Veľký, malý? Veľký. No, Krásny. Hurá. Konečne. Prvý dojem. Miroslav, dobrý deň. Dobrý Tak sme deň. trafili dobre? Áno, správne. A teraz prekvapenie, ďalší Miroslav. Miroslav, Dobrý. Zámerne nečíslujem prvý, Miroslav druhý. Berky, dobrý deň. Zdravím vás. Miroslav Berky, Dobrý deň. Sú tam stavebné stroje, tak zatvorím. Dobre, aby nás to nerušilo. Tu pravdepodobne budú stavané skrine. Áno, napríklad. Máme veľký pozemok. Celková výmera pozemku je 570 metrov. Každopádne menší bazén tiež je